Aj vy sa chystáte na ples alebo dokonca na bál? Skôr ako sa tam vyberiete, stojí za to venovať chvíľku pozornosti pravidlám etikety a spoločenského bontónu. Možno sa pýtate, čo tu robí ten chlapík v tomto zvláštnom oblečení? Ja si len skúšam frak, ktorý si mienim obliecť na prestížny prešporský bál. Ak sa chcete vyhnúť trapasom a spoločenským faux pas, môžete si pozrieť nasledujúce rady pre tých, ktorí idú plesať do vyberanej spoločnosti alebo aj na obyčajný dedinský ples. Na ples ste buď pozvaní, alebo sa tam prihlásite sami a zaplatíte si vstupné. Vždy je však dôležité dobre si pozrieť základné informácie o dátume, čase a mieste konania plesu. Na pozvánke spravidla nájdete aj program a meno hlavného organizátora, ako aj veľmi dôležitú informáciu o dress code, teda o predpísanom odeve. Prípadne aj informáciu, dokedy by ste mali potvrdiť svoju účasť. Kým na obyčajný mestský či obecný ples pánom postačí tmavý oblek s kravatou a dámam bežné spoločenské šaty, na slávnostný bál v Redute či v budove opery už musíte rátať s väčšou noblesou. Páni si minimálne odejú black tie, čiže smoking, a dámy slávnostné spoločenské šaty, alebo dlhú róbu, známu ako veľká večerná toaleta. Páni, pozor, veľmi často mylne podliehame názoru, že farba motýlika môže byť iná ako čierna. Ideálne vo farbe šiat partnerky. Všakže, tento gíčový spôsob ladenia však patrí medzi najväčšie plesové prehrešky a preto sa mu radšej vyhýbajme. Veď čierna farba motýlika je už v samotnom názve dress code black tie. Ak ste gentlemani a na honosnom plese mienite zaujať, zadovážte si frak, ktorý v dress code označujeme ako white tie, podľa bieleho motýlika. V fraku si obliekame bielu vestu a košeľu so stojáčikom, k tomu nohavice s lampasmi a čierne lakovky. Štandardný golier nosíme k smokingom. Ale tu pozor, ku fraku si nemôžeme dať náramkové hodinky, ale len vreckové a na reťazke. Na rozdiel od pánov majú dámy veľmi pestrú škálu možností, ako sa na ples obliecť. Kým módne trendy sa každú sezónu menia, základné pravidlá zostávajú. Obliecť by sa mali primerane veku, postave a svojmu spoločenskému postaveniu. Farba i materiál šiat by mali pôsobiť slávnostne a výnimočne. Strih šiat by mal ladiť s postavou tak, aby šaty zvýrazňovali pekné proporcie a naopak ukrývali drobné nedokonalosti postavy. Aj tu však platí pravidlo, že menej je viac. Ak si dáma vyberie extravagantný účes alebo výstredný make-up, ubrať by mala z výstrednosti šiat, či z množstva šperkov a aplikácií. Príchod na ples je už súčasťou spoločenskej udalosti a preto ani pri meškaní neutekajte. Nevyzerá to vôbec dobre. Správny gentleman vedie svoju partnerku po pravici, nech už idú po schodoch či po červenom koberci. Častou chybou je nevhodný kabát, či dokonca športová bunda alebo vetrovka, v ktorej hostia prichádzajú. Pozor aj na igelitky s nápismi, v ktorej si dámy nosia obuv na prezutie. Potom, čo sme si odložili kabáty či kožuchy v šatni a dámy sa prezuli do plesovej obuvy, prichádza na rad uvítanie hostiteľom. Zvyčajne vo foyer už čakajú hlavní organizátori plesu. Pri podaní rúk rešpektujeme pravidlá spoločenskej prednosti a preto dámy podávajú ruku skôr ako ich partneri. Vo vyberanejšej spoločnosti býva dokonca zvykom, že vítajúci gentleman dáme pri podaní rúk, dlaň podvihne a úklonom naznačí poboskanie. Pri podaní rúk sa samozrejme nezabudneme vzájomne predstaviť, aby sme vedeli, s kým sme mali tú česť. Stačí pritom vysloviť svoje priezvisko. Ak sme na ples pozvaní,
patrí sa hostiteľovi aj poďakovať. Po privítaní nás spravidla čaká čašník s welcome drinkom v podobe pohára sektu, ktorý môžeme a nemusíme vypiť. Pred príchodom do sály si pozrieme na vstupenke či pozvánke údaj o mieste a čísle stolu, pri ktorom budeme sedieť. Niekedy organizátori pred vchodom do sály umiestňujú tzv. Placement. Tabuľku s rozpisom a umiestnením stolov, aby sme ich ľahšie vyhľadali. Stoly sú na plesoch spravidla okrúhle a sedí pri nich párny počet hostí od 6 do 12 ľudí. Skôr ako usadneme k stolu, mali by sme seba a svoju dámu predstaviť prísediacim, aby sme vedeli, s kým budeme počas spoločenskej akcie sedieť a ideálne i udržiavať priateľskú konverzáciu. Po otvorení plesu nasleduje program a úvodné tanečné kolo. A tu by správni džentlmeni nemali zaváhať. Svoju partnerku by mali sprevádzať počas celého večera a hlavne by ju mali vytancovať. Veď napokon aj preto sme na ples prišli, nie? V dobrej zábave patrí jedlo a alkoholické nápoje. A hlavne pri tej druhej dobrote by sme nemali zabudnúť, že nie sme v krčme, ale na spoločenskej udalosti. Preto pozor, aby sme to s pitím neprehnali. Počas celého plesu spoločensky konverzujeme, zoznamujeme sa, stretávame sa s novými ľuďmi a neuzatvárame sa len pre seba či svoju najbližšiu partiu priateľov. Ples je totiž ideálnym prostredím pre networking a nadväzovanie nových priateľstiev. Aj keď na Slovensku býva zvykom na plesoch tancovať až do skorého rána, nemali by sme odchádzať medzi poslednými. Samozrejme, niekto ten posledný byť musí. Aj preto pri pohľade na poloprázdnu sálu by sme už mali vedieť, že nastal čas na odchod. Ak sa rozhodneme odísť pred polnocou, patrí sa so spolusediacimi priateľmi rozlúčiť. V prípade, že odchádzame po polnoci, môžeme sa vytratiť aj na anglický spôsob, teda aj bez toho rozlúčenia. Pán svojej dáme s oblečením zabezpečí taxík a odvoz domov. No a na záver jedna rada. Starým dobrým pravidlom gentlemanov je, že domov odchádzajú s rovnakou dámou, s akou na ples prišli. Dovidenia na plese, priatelia.